Amounts of power, just follow them. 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 Amounts of penny, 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 just follow them. Pod bratu so mną, pod zaeżyszą. Pod bratu so mną, pod zaeżyszą. Pod bratu so mną. Pod za Ježišom, pod bratu so mnou, pod za Ježišom. Pod sestra so mnou, pod za Ježišom. Pod bratu so mnou, pod za Ježišom. Pod sestra so mnou, pod za Ježišom. Pod sestra so mnou, pod za Ježišom. A man zaprala, just follow them. Aman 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 zapenie, just follow them. Aman zapenie, just follow them. Aman zapenie. Just follow them. Aman zapenie. Just follow them. Aman zaprala. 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 Just follow them. Tu sami rodem me tu rado dika me tu kama tu mankames tu sami rodem me tu rado dika de vla. Tu sami rodem me tu rado dika de vla. Oh, ja tu de vla. Oh, ja tu me tu kama tu mankames de vla. Let's go.
nám. Prichádzaš sám. Hľadám tvoju moc a slávu, ty si
vysypá nad všetkým. Ty si pán nad všetkým. Bratia a sestry, pozdravujem vás z tohto miesta. Teším sa, že som rád, že môžeme znovu aj dnes sa pozrieť na Božie slovo. A predtým, ako pôjdeme k tomu samotnému Božiemu slovu, chcem, aby sme sa modlili, aby sme mali taký čas, keď sa budeme modliť. Páne, ďakujeme ti aj za dnešné slovo. Ďakujeme ti, že to slovo, Pane, je pre nás aktuálne. To slovo je živé, to slovo je premieňajúce. Ďakujeme ti, Bože, za to, čo máš pripravené aj dnes pre nás, za to konkrétne slovo. A znovu sa ti, Pane, tak aj dnes na tomto mieste odovzdávam, Bože, a prosím ťa, použij si ma, keď budem hovoriť toto slovo. Nech toto slovo zasahuje každého jedného, kto to počúva, kto to pozerá. Nech toto slovo je slovo, ktoré premieňa ľudské životy. Ďakujeme ti, Bože, že máme ho k dispozícii, že môžeme z neho čerpať, že sa môžeme zamýšľať nad ním, že sa môžeme sýtiť aj touto duchovnou stravou. Amen. Takže ja dnes budem teda, moja séria, moja téma je, alebo to, čo rozoberám, na čo sa pozerám, je žalm 23. A postupne teda preberám postupne celý tento žalm. A dnes by som chcel pokračovať veršom 4. Takže dnes sa pozrieme na verš 4. A keď sa vrátim trošku späť, tak naposledy, keď som hovoril, tak som hovoril o tom, že tak, ako pre naše fyzické telo je dôležité to, že aby mohlo dobre fungovať, naše fyzické telo potrebuje osvieženie, naše fyzické telo potrebuje občerstvenie, potrebuje stravu, potrebuje živinu, živiny, potrebuje vodu, spánok, tak aj naša duša potrebuje byť niekedy občerstvená. A Božie slovo hovorí, že zákon Hospodinov občerstvuje našu dušu. Ako veriaci, ako znovuzrodení veriaci, sme aj duchovní ľudia a preto potrebujeme aj duchovnú stravu. Potrebujeme sa sýtiť Božím slovom. A čo som hovoril už aj predtým. A ja sa ešte predtým, ako prejdem k samotnému tomuto štvrtému veršu, chcem sa trošku pozrieť na oblasť človeka. A z čoho sa skladá človek. A taký stručný prehľad chcem urobiť. A keď sa pozrieme na človeka, tak obyčajne ho vnímame len, alebo pozrieme sa na neho ako že vidíme tú telo, vidíme tú, teda tú telesnú stránku, ale vieme, že človek, ten sa skladá aj z iných častí. A Božie slovo v prvom liste Tesalonickom v 5. kapitole 23 hovorí o tom tiež. A sám Boh pokoja, nech vás skrz naskrz posvetí, a pri príchode nášho Pána Ježiša Krista nech zachová vášho neporušeného ducha, dušu a telo. V liste Židom, v 4. kapitole, v 12. verši, čítame o tom, aké je Božie slovo, ako pôsobí, akú má moc. A okrem iného tam čítame aj o tom, že preniká až do rozdelenia duše a ducha. Čiže tieto verše potvrdzujú to, že človek to nie je len človek to nie je len fyzické telo, že človek to nie sú len mäso a napríklad aj kosti, ale človek má aj dušu. A sem patrí napríklad rozum, vôľa, city, alebo teda emócie. A preto niekedy prežívame také veci, ako je radosť, potešenie, prežívame lásku jeden k druhému, ale na druhej strane máme aj smútok, žiaľ, hnev, sklamanie. Možno v týchto dňoch sme možno že viackrát zdeprimovaní. Proste sú tu, vidíme tu, že sú to emócie. A v tomto žalme, ktorý rozoberáme, vidíme, že Hospodin Pán Ježiš je pastier, ktorý môže občerstviť aj tvoju dušu, môže občerstviť našu dušu. A Božie slovo to hovorí a potvrdzuje to na viacerých miestach, že keď naše srdce je skrúšené, keď máme ubitého ducha, keď sme smutní, keď sme skleslí, keď sme zdeprimovaní, Božie slovo nás pozbudzuje, že môžeme prísť k tomu dobrému pastierovi a on môže
On nás môže uzdraviť aj po tej duševnej stránke, aj po tejto stránke. A Pán Ježiš je ten, ktorý vieme, že uzdravuje aj fyzickú nejakú chorobu, nemoc, ale Pán Ježiš, teda fyzické telo, ale Pán Ježiš je ten, ktorý môže uzdraviť našu dušu. On je ten, ktorý môže obnoviť tvojho ducha. Pán Ježiš má moc uzdraviť celého človeka. A samozrejme, niekedy si používa a môže si použiť pritom aj lekárov, odborníkov na túto oblasť. A čiže máme tu telo, máme tu dušu, ale človek má aj ducha. A pozriem sa teraz trošku na toho ľudského ducha. A možno, že tie niektoré veci treba trošku viacej nad tým premyšľať, že nie je to jednoduché, nie je to také, že by sme to hneď možno vnímali a pochopili, ale prejdem trošku, sa pozriem na ľudského ducha. A v ľudskom duchu sa nachádzajú také tri oblasti. Je to svedomie, je to intuícia a spoločenstvo. A tieto tri časti sú hlboko navzájom prepojené a spolu vo svojom diele súvisia. Keď sa pozrieme na svedomie, tak o svedomie všeobecne vieme. Niekedy niekomu povieš, alebo povieme, že ty si nemal to svedomie, že si urobil túto vec. Svedomie je niečo ako rozlišujúci orgán. Svedomie je to, čo rozlišuje medzi tým, čo je správne a nesprávne. Dobro od zla. Ale tiež má funkciu, kedy funkciu odsudzovať alebo ospravedlňovať. Čiže tu máme svedomie. Intuícia, to je už možno, že niečo také ťažšie na vnímanie a pochopenie. Niekedy možno, že to poznáme pod takým pojmom, že šiesty zmysel. Intuícia je vedomie alebo vedomosť v ľudskom duchu. Intuícia znamená mať priame pochopenie a vedomosť. Ale nie je to vedomosť, ktorá je založená na našom rozume, alebo vedomosť, ktorá je tu nejako, že by bola odôvodnená. Ale toto vedomie, tým, že je priame, to vedomie, ktoré tam je, tým, že je priame, nie je závislé na ničom inom. Nie je závislé od nejakých okolností alebo od nejakého pozadia. Toto vedomie, táto vedomosť v ľudskom duchu, toto vedomie je odlišné od toho telesného, duševného vedomia. Čiže skrze svoju intuíciu môže človek skutočne niečo poznať, zatiaľ, čo jeho myseľ mu môže dať len porozumenie. Čiže je to taká priama vedomosť Boha, také priame poznanie Boha. Všetky tie Božie zjavenia, všetky tie Božie impulzy, ktoré prichádzajú, tie Božie impulzy Ducha Svätého, veriaci práve poznávajú skrze intuíciu. A teda veriaci by sa mal teda riadiť hlasom svedomia a tým, ako ho vedie intuícia. Čiže máme tu intuíciu. A posledná vec, ktorá sa nachádza v ľudskom duchu, je spoločenstvo. Spoločenstvo to je niečo, čo hovorí o našom spojení s Bohom. Táto funkcia v našom duchu nám umožňuje, že nadväzujeme ten kontakt s Bohom. Keď máme toto spoločenstvo, to znamená, že sa dotýkame Boha. Mať spoločenstvo znamená dotýkať sa Boha. Spoločenstvo je tiež naše uctievanie Boha. Boh neprichádza skrze našu dušu, to je ten myseľ, city, túžby napríklad, a to je označenie v ten vonkajší človek, ale poznávame ho priamo skrze ducha. Človek uctieva Boha a komunikuje s ním priamo skrze svojho ľudského ducha. Biblia tu niekedy hovorí v tomto zmysle o vnútornom človeku, že je tu vnútorný človek. To znamená, že ak ľudský duch je mŕtvý, tento duch je vlastne oddelený od Boha a preto vlastne nemá s ním žiadne spoločenstvo. Musíme povedať to, že každý jeden človek má ľudského ducha, má ducha. Lenže tí ľudia, ktorí nie sú obrátení, ľudia, ktorí nie sú znovuzrodení, tí, ktorí nepoznajú osobne Pána Ježiša Krista ako svojho pána, spasiteľa, tí, ktorí nežijú nový život, nie sú to noví ľudia, ako hovorí Božie slovo, ale ich duch je prakticky mŕtvý, neaktívny. Je neschopný vplývať na ich skutky, rozhodnutia a túžby. A v takomto prípade v živote tohto človeka vládne duša. Tento človek žije v oblasti tela a duše. A na základe toho robí aj rôzne rozhodnutia.
posudzuje situácie. Čiže prevláda tu telo a prevláda tu duša. Teda to, čo mu hovorí, to je rozum, to sú argumenty a dovolí, aby napríklad ho ovládali pri rozhodovaní alebo pri nejakých situáciách, ovládajú ho emócie, tie citové túžby a podobne. Preto napríklad, keď sa dejú nejaké duchovné veci, keď tu pôsobí Duch Svätý, ľudia, poviem zo sveta, tí prirodzení ľudia, tí telesní ľudia, nerozumejú týmto veciam a považujú to za bláznovstvo. A nemôžu ich poznať, pretože tieto duchovné veci treba rozsudzovať duchovne. A ako hovorí o tom 1. list Korinským 2:13-15, ale keď je človek znovuzrodený, tak jeho duch, ten ľudský duch, je oživený Duchom Svätým a potom je zároveň vlastne aj takým je duchovným človekom, ktorý rozumie týmto veciam a môže tie duchovné veci posudzovať. Môže ich duchovne posudzovať. Pán Ježiš hovorí Nikodémovi, že ak sa má človek stať súčasťou Božieho kráľovstva, musí sa narodiť z vody a z ducha. Znovuzrodiť sa, čiže znovuzrodiť sa znamená narodiť sa z Boha. Keď uveríme v Pána Ježiša Krista a príjmeme ho za svojho spasiteľa, keď činíme pokánie, vtedy duch Boží sa dotkne nášho ľudského ducha, vstúpi do ňoho a vloží do neho Boží život. Hriech niekedy, keď hovoríme niekedy o hriechu, tak hriech je niekedy prirovnávaný ako k takej chorobe. Ale Pán Ježiš je lekár, ktorý ti môže pomôcť v tejto chorobe. On je riešením na túto chorobu. On je ten jediný, ktorý žil tu na zemi bez hriechu. On je ten jediný, ktorý premohol hriech a ponúka záchranu každému, kto je pripravený prijať jeho pomoc. On je ten, ktorý môže obnoviť, oživiť tvojho mŕtvého ducha skrze Ducha Svätého. V Božom slove v Lukášovi 5. kapitole čítame o chromom mužovi, ktorého doniesli na nosidlách a aby sa tak dostali k Ježišovi, spustili ho cez otvor strechy do prostriedku pred Ježiša. Keď sa pozrieme na tento príbeh, na túto situáciu, tak keď sa pozrieme na to, môžeme si položiť otázku, môžeme sa nad tým zamýšľať, čo urobil Ježiš ako prvé. Uzdravil ho? Hneď uzdravil, položil na ňo ruky alebo povedal slova, uzdravil ho? Nie. Prvé to, čo urobil, bolo to, že povedal tomuto človeku, že sa mu odpúšťajú hriechy. A až potom ho aj uzdravil. Čiže toto nám hovorí o tom, že v prvom rade Boh chce zachrániť človeka. Chce zachrániť, keď poviem, jeho dušu. Slovo duša v Biblii niekedy sa používa aj v súvislosti so životom človeka, s ľuďmi. Niekedy sa niekto môže opýtať, že koľko duší máte v kostole alebo koľko duší máte vo vašom cirkevnom zbore. Teda to znamená, že koľko je tam ľudí. Čiže Boh je ten, ktorý v prvom rade chce zachrániť naše životy. Ako to vidíme aj pri tejto situácii s týmto chromým mužom. Darmo budeš uzdravený, darmo budeš telesne uzdravený, napriek tomu môžeš ísť do večného zahynutia, keď nie si spasený, keď si neurobil rozhodnutie pre Krista. Každý človek, akýkoľvek je dobrý, každý človek, aj keď robí dobré skutky, žije dobrým životom, je stále hriešný. Je stále hriešný a potrebuje záchranu. Potrebuje záchrancu, potrebuje spasiteľa. Sami sa s tým nevysporiadame. Sme ako tie ovce, ktoré sú bez, také zatúlané ovce bez pastiera. A keďže sme hriešni, zasluhujeme si smrť, ako hovorí Božie slovo. Odplata za hriech je smrť. Ale Boh nám dáva šancu. Boh nám dáva milosť. On nám dáva dar v podobe svojho syna, Pána Ježiša Krista, ktorý zomrel za nás, ktorý zomrel za naše hriechy, aby my sme nemuseli zahynúť. A tu sa myslí samozrejme duchovná smrť. To je večné odlúčenie od Boha. Miesto, kde bude pláč a škrípanie zubov. Peklo. Boh chce, aby každý jeden človek bol spasený, aby sme mali večný život, aby sme boli s ním v nebi. A tým, že my prídeme k nemu v úprimnom pokání, oľutujeme svoje hriechy a pozveme ho do svojho života. Vtedy vlastne môžeme mať tú istotu spasenia, tú istotu záchrany. A preto aj vás chcem, tí, ktorí počúvaš a možno rozmýšľaš nad nejakými vecami, chcem ťa tiež pozbudiť k tomu,
chcem ťa pozvať k tomu, aby si išiel k Bohu. Aby si prijal Pána Ježiša Krista do svojho života. Aby si ho pozval do svojho života. Aby on sa stal tvojim pánom a spasiteľom. Tí, ktorí teda možno žijete niekde vo svete, teda svetským životom, tí, ktorých ľudský duch je mŕtvý, tak tých pozývam vás k Ježišovi, pretože on je ten, ktorý môže oživiť vášho ľudského ducha. Vo vašom živote môže byť Boží život. Môžete sa obrátiť, môžete sa znovu zrodiť a takto môžete vlastne mať tú istotu spasenia, záchrany, keď mu odovzdáte svoje životy, keď sa zmierite s Bohom. Ale zároveň pozývam aj tých, ktorí ste aj poznali osobne Boha, ktorí ste boli obrátení, ale ste sa vzdialili, ste sa možno tak zatúlali, ktorí ste osobne poznali tohto pastiera a išli ste možno na ten nejaký nesprávny chodníček. Pozývam vás k tomu, pozbudzujem vás k tomu, vráťte sa k tomuto dobrému pastierovi v úprimnom pokání, pretože Pán Ježiš je dobrý pastier a on sa bude z toho tešiť, keď sa k nemu navrátite a on vás s radosťou príjme. Poďme sa teda pozrieť na tento žalm. Štvrtý verš tohto žalmu hovorí: keby som kráčal hoci temným údolím, nebojím sa zlého, lebo ty si so mnou. To je evanjelický preklad. Iný preklad hovorí: aj keby som išiel dolinou tvône smrti, nebudem sa báť zlého. Vieme teda, že tento žalm sformuloval Dávid. A keď písal tento žalm, tak spomínal na to obdobie, keď bol pastierom oviec. A keď ho písal tento žalm, tak myslel na to obdobie, ako pásol ovce a možno si predstavil to, ako kráčal s týmito ovečkami temným údolím, ako ich na jar vyháňal zo zimom viska na nejakú vysočinu, aby si tam našli dobrú pastvu. Tá cesta, ktorá viedla na tú vysočinu, viedla často cez také hlboké doliny, cez hlboké údolie. Tieto boli pre stádo dostatočne široké a miernejšie na výstup, ako keby išli nejakými strmými horskými chodníkmi. Temné údolie alebo dolina, už toto pomenovanie hovorí o tom, že slnko sa sem málo dostane, zriedkavo. A ísť takýmto údolím nie je niečo príjemné, je to nepríjemné. A ak by sme si to možno že mohli trošku predstaviť, existuje jedno také mestečko, mesto vo svete, v Norsku konkrétne, kde denné svetlo je zhruba len pol roka. Je to malé mestečko, volá sa Rjukan a má okolo 3000 obyvateľov. A viac ako pol roka tu ľudia žijú bez priamého slnečného svetla. Títo ľudia žijú na dne úzkeho údolia, ktoré je obklopené veľmi strmými horami. Čiže kvôli tej polohe, kde sa nachádza toto mestečko, značnú časť sa nachádza v tieni. A dalo by sa povedať, že patrí k takým najtemnejším miestam na Zemi. Je tam 2000 metrov vysoká hora, ktorá vlastne každý rok od septembra do apríla zamedzuje tomu prístupu slnečného svetla. Dôvod. Niekto by povedal, pýtal by sa na čo? Prečo títo ľudia vôbec tu žijú, keď tam nemajú poriadne slnko a je tam viacej tej tmy, toho zatienenia. Ale dôvod, prečo vlastne tu vzniklo to mestečko, je taký, že jeden muž proste zistil, že je to ideálne miesto pre výrobu energie. A je tu jeden vodopád, veľmi vysoký vodopád, 104 metrov vysoký. A tento vodopád jeden inžinier začiatkom 20. storočia kúpil. A takto vlastne vznikla vtedy najväčšia vodná elektráreň na svete. A pri tejto príležitosti vlastne aj založil mesto. A toto obdobie tých zimných mesiacov, samozrejme bez toho priamého slnečného svetla, môže byť pre týchto obyvateľov také ponurné a deprimujúce. A kto chce zažiť aspoň kúsok slnka, tak spočiatku tam urobili lanovku, ktorá ich vyviezla 1000 metrov a mohli si užívať slniečko. Neskôr tu boli postavené také tri obrovské zrkadlá, ktoré odrážali slnko a ten odraz išiel do centra tohto mestečka. A aj počas vlastne z tých zimného obdobia, tak ľudia mohli prísť tuto a mohli aspoň trošku sa tešiť z toho svetla, čo im pripomínalo vlastne
tak trošku aj leto. Dávid si uvedomoval, čo všetko ho môže čakať v tejto doline. Bola tam mokro, tma, chlad. Samozrejme tiež počítal a uvedomoval si, že môže tu byť aj nebezpečenstvo zo strany divých zvierat, ktoré tam číhajú. Vlky či medvede. V 1. Samuelovi 17.37 sa hovorí o tom, ako Dávid bojoval s levom a s medveďom. Naozaj bola to situácia, kedy Boh mu pomohol. A môžeme sa pýtať, prečo títo pastieri, keď vedeli, že čo všetko ich čaká, napriek tomu tadiaľ išli. Prečo tam išli? A pretože boli tu aj ďalšie nástrahy, boli tu napríklad kamene, ktoré mohli padať. Prečo práve išli tadiaľ, keď vedeli, čo ich čaká? A môžeme sa aj pýtať, aj, ako to vidím aj pri tomto mestečku, ale sú aj iné miesta, tiež, kde ľudia proste prišli a založili mesta a tiež by si povedal, na čo títo ľudia tam išli. Hej. Ale veľakrát to bolo aj preto, pretože bolo tu niečo, napríklad v Južnej Amerike jedno mesto, kde objavili zlato, nálezisko zlata. A to mesto sa nachádza vo veľmi vysokých polohách, 5000 metrov nad morom. Takže bol tu určitý dôvod. Aj v prípade pastierov odpoveď je taká, že oni išli tadiaľ preto, pretože tu bola jediná cesta, iná nebola, ako sa dostať na tie výšiny. Aj my, kresťania, sa nachádzame na ceste na tieto výšiny. Túto vysočinu môžeme prirovnať na jednej strane k spoločenstvu, kde veriaci Božie deti môžu byť a kde si môžu vychutnávať to spoločenstvo s Pánom. Ale na druhej strane tá vysočina hovorí o tom, že niekam smerujeme. Smerujeme smerom hore. Vieme, že táto zem nie je našim konečným cieľom, trvalým bydliskom. A vieme, že konečným cieľom je večný život s Pánom v nebi. A táto cesta tu na zemi začína tým, že odovzdáme svoj život Pánovi. A súčasťou toho je, že máme s ním spoločenstvo, že čítame Božie slovo, hej, ako duchovní ľudia, ako som už hovoril predtým, sa sýtime tou duchovnou kvalitnou stravou, to je tá tráva, to je to, čo obrazne povedané prežúvame, teda rozmýšľame nad Božím slovom. Je tu spoločenstvo, kde sa modlíme, rozprávame sa s Pánom. To je osobná bohoslužba. Ale samozrejme, zúčastňujeme sa aj verejné bohoslužby. A minule som aj spomínal, hovoril som o tom, že niekedy, keď chceme mať to spoločenstvo s Pánom, tak prichádzajú rôzne prekážky. Akurát práve vtedy, keď sa chceš modliť, akurát práve vtedy, keď si chceš čítať Božie slovo, tak môžu prísť rôzne vyrušenia. A môžu prísť nejaké veci, ktoré sú nepodstatné. Môže prísť nechuť, únava. A tu potrebujeme byť disciplinovaní a niekedy vedieť povedať aj slovo nie na určité situácie a požiadavky zo strany ľudí. Samozrejme, je tu nepriateľ, diabol, protivník, ktorý nechce, aby my ako veriaci sme mali čas s Bohom, aby sme trávili čas s Bohom. A nie je nadšený z toho, keď Boží ľud sa modlí. A nie je nadšený, keď takto bojuje proti nemu a jeho armáde. Musíme si uvedomiť, že keď kráčame po ceste za spasiteľom, keď kráčame po tej správnej ceste, musíme si uvedomiť, že sa dostaneme aj do ťažkosti, že prídu nejaké nepríjemnosti, prídu utrpenia, sklamania, údery, zranenia, choroby, ohrozenie života či strata blízkeho. S týmito vecami musíme počítať. Dávid ako pastier musel tiež ísť cez tieto tmavé údolia. On musel ísť, aby sa dostal na tieto výšiny, aby sa dostal na to miesto, kde chcel ísť. Tu neexistuje žiadna skratka. Napríklad, že by ťa tam vyviezol nejaký vrtuľník. Aj my niekedy musíme ísť cez tie tmavé, tienisté a vlhké údolia. Aj my niekedy, aj niekto povie, že niekedy sa to tak prirovnáva, niekedy musíme ísť aj tou púšťou. Ani Boh nám nejako nezasľubuje, že nás vždy povedie len, že pôjdeme s ním len a budeme sa mať vždy len dobre. On nám ani nezasľubuje, že nás povedie do nejakých krajov nenarušiteľného bezpečia.
Lukáš 14:27 hovorí napríklad, kto ide za mnou a nenesie svoj kríž, nemôžeme byť učeníkom. Matúš, Marek 8:34. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie seba samého, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Toto hovorí Pán Ježiš tým, ktorí ho budú nasledovať ako podmienky učeníctva. V Božom slove, v starej zmluve, ale v novej zmluve vidíme hrdinov viery, mnohých hrdinov viery, ktorí prechádzali cez temné údolia na ceste za svojim pánom. Zoberme si napríklad apoštola Pavla. Čím všetkým, čo všetko zažil, čím všetkým prechádzal, bolo toho pomerne dosť a boli to veľakrát nepríjemné veci. Väzenie, stroskotanie lode, kameňovanie, núdzu, hlad. Zoberme si takých horolezcov. Keď sa horolezec chce dostať niekde na nejakú horu, dosiahnuť nejaký vrchol, čo všetko robí preto, aby sa tam dostal. Aké riziká musia títo ľudia podstúpiť, aby dosiahli vytúžený cieľ. Samozrejme, je tu riziko, že aj zomru. A čo sa aj niekedy stáva. Ten, kto ale nechce ísť temným údolím, ten sa nikdy nedostane na vrchol, na hor. Apoštol Pavel a Barnabáš boli v Derbe, kde zvestovali evanjelium. A takto vlastne získali mnoho učeníkov. Potom sa vrátili do Listry, Ikónie, Antiochie, aby utvrdzovali duše učeníkov a aby zotrvali vo viere. Skutky 14:21-23. V 22. verši tam ale nečítame o tom, že nejaké povzbudenie z ich strany, že keď uveríte, že by povzbudzovali tých novoobrátených ľudí, že budete sa mať stále dobre, že budete mať hojnosť, že budete vždy zdraví, že sa vám bude dariť. Nie, také niečo tu nečítame. To vôbec nepovedali. Ale viete, čo povedali? Tam je napísané, cez mnohé súženie musíte vojsť do kráľovstva Božieho. Cez mnohé. Nie cez jedno súženie, ale cez mnohé súženie. Niektorí by sa možno, že chceli dostať do neba nejakými skratkami. Ale nevedia, že do neba nejde žiadna iná cesta, ako len cez tie temné, vlhké a chladné údolia. Keď to tak obrazne povieme. Možno týmto som vás veľmi nepotešil, nepozbudil, ale pokiaľ žijeme tu na zemi, žijeme v tele, nasledujeme Pána Ježiša Krista, je tomu tak? Musíme počítať teda aj s tým, že sme v duchovnom boji. V duchovnom boji s našim nepriateľom, že sme ako armáda Ježia Krista až do konca nášho života. Tým, že to Dávid spomína v tomto žalme, tým, že hovorí, že o tom hovorí, tak tým chce povedať, že nešiel cez tieto údolia len výnimočne, ale išiel tadiaľ viackrát. On s tým najisto počítal. A tento prechod cez tieto údolia samozrejme má aj svoj význam. Jeden muž hovorí, súženie ako si vytvára kresťanský charakter a tak je aj ono múdro využité našim pánom. List Rímskym v 5. kapitole v 3. verši hovorí, a nie len to, ale súženiami sa chválime, vediac, že súženie pôsobí trpezlivosť, trpezlivosť vyskúšanosť, vyskúšanosť nádej. Roháčkov preklad hovorí, čo sa týka toho žalmu 23, hovorí o doline tône smrti. To, čím prechádzame, čím trpíme, to je už len tieň smrti. Smrť je niečo, čo stojí len na okraji našej cesty, na ktorú svieti to nebeské svetlo. Nikto sa nebojí tieňa psa. Tieň psa však predsa ťa nemôže uhryznúť. Alebo tieň noža ťa nemôže bodnúť. Tieň smrti ťa takisto nemôže usmrtiť. 1. Korinským 15. kapitola, 54. a 55. verš. Až porušiteľné obličie neporušiteľnosť a smrteľné nesmrteľnosť, vtedy sa splní slovo, ktoré je napísané. Pohltená je smrť vo víťazstve. Kde je, o smrť, tvoje víťazstvo? Kde je, o smrť, osten tvoj? Nedávno som počúval jeden príhovor politika na príhovore jedného poslanca, ktorý zomrel. A on povedal toto, ten politik. Nevieme, čo je za smrťou, či je tam bodka alebo čiarka. Ak je tam bodka,
zaželajme tomu dotyčnému všetci pokojný odpočinok. Ak je tam čiarka, zaželajme šťastnú cestu k svetlu. No ale my z istotou vieme, že za smrťou nie je bodka. Týmto smrťou to nekončí náš život. Že to nie je úplný koniec. Vidíme to aj v týchto veršoch, že smrť nemá víťazstvo. Za smrťou je čiarka. Smrť je niečo, čo stojí len na okraji našej cesty, na ktorú svieti to nebeské svetlo. A my, ktorí veríme v Krista, ktorí vytrváme do konca, ideme k tomuto svetlu. Ježiš hovorí v Jánovi, Evanjeliu Jána 11:25, taký známy verš. Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. To Pán Ježiš povedal Márii, sestre Lazara, ktorého potom vzkriesil z mŕtvych. Za smrťou nie je bodka, je tam čiarka. Smrťou ten náš život tu nekončí. Dávid ďalej pokračuje, keď hovorí, že aj keby kráčal tým temným údolím, aj keby išiel tou dolinou tvône smrti, on sa nebojí zlého. Prečo? Lebo Boh je s ním. Lebo dobrý pastier je s ním. A Dávid na základe tohto vyznania stratil dokonca aj strach zo smrti. Počítal s tým, že môže prísť aj niečo zlé. Áno. Pastier vedie svoje ovečky. A tá cesta nejaký čas trvá. Pastier vedie svoje ovečky, teda tým temným údolím. A niekedy sa nám môže zdať, že tá cesta to púšťa, lebo tým temným údolím je príliš dlho, kým sa dostanem k cieľu. Ale je dobré vedieť, že v údoliach tečie, že je tam občerstvujúca voda. Niekedy, keď prežívame nejaké utrpenie, trápenie, máme nejaké problémy, zdá sa nám, že nie a nie toho konca. Nemá to koniec. Ale Boh je ten dobrý pastier, ktorý môže nás občerstviť aj práve počas tohto obdobia. Počas obdobia toho temného údolia, keď prechádzame. Tu nájdeme živú občerstvujúcu vodu z neba. A toto nám dáva istotu, že aj v tej najtemnejšej doline sme v blízkosti nášho dobrého pastiera, ukrytý v bezpečí, a toto tmavé, nepohodlné a nebezpečné údolie sa tak stane pre nás takým požehnaním. Jonáš, ktorý vieme, že Boh ho povolal, aby išiel zvestovať, aby išiel teda hovoriť tým ľuďom, aby činili pokánie v Nineve, a ktorého Boh teda mal úlohu pre ňo. Ale on odmietol. A tak vieme, že na základe svojej neposlušnosti skončil tak, že sa ocitol v bruchu veľkej ryby. A keď tam bol, tak sa modlil takto, Jonáš 2:3-8. Na Hospodina volal som zo svojho súženia a on ma vyslyšal. Z útrob podsvetia som kričal, vypočul si môj hlas. Uvrhol si ma do hlbiny uprostred mora a obklúčil ma prúd. Všetky tvoje príboje a vlny cezo mňa sa prevalili. A ja som povedal, zahnaný som spred tvojich očí a ako ešte pohliadnem na tvoj svätý chrám? Obklúčili ma vody až po hrdlo. Hlbina ma obkolesila, chalúha mi ovinula hlavu. Zostúpil som do zeme až k základom vrchov. Jej závory sa zavreli za mnou na veky. Ty si však vytiahol život môj z jamy, Hospodine Bože môj. Keď prahla duša vo mne, na Hospodina som sa rozpomenul a moja modlitba prenikla k tebe do tvojho svätého chrámu. Pán Ježiš nám zasľubuje, že práve vtedy, keď budeme aj prechádzať cez toto údolie temné, keď budeme prechádzať púšťou, že on je pri nás. Keď budeme v nebezpečí, on je pri nás. Sľúbil nám to, že nás nikdy neopustí a nezanechá. Keď sa pozrieme okolo nás, keď sa pozrieme na ľudí, ktorí žijú bez Boha, vidíme, ako títo ľudia sa topia vo svojich problémoch, zlyhávajú a pochybujú. Neustále sa točia v kolotoči problémov, z ktorých sa nevedia dostať. A nechcú si pripustiť, že sami to bez Boha nezvládnu. Mnohí z nich sa boja veci, ktoré ešte ani neexistujú. Vidia veci v tých najčiernejších farbách. Pravda je taká, že aj my niekedy veriaci sa tak správame. Premôže nás strach,
obavy. Ale my ako ovečky, Božie ovečky, musíme počítať s tým, že áno, že budeme prechádzať tým temným údolím. To vidíme na viacerých miestach pri Božom slove. V Božom slove. Napríklad Job, jeden pastor to pomenoval, to, čím niekedy prechádzame, tak to nazval, že to sú, že do nášho života prichádzajú také jobovky. Ale na druhej strane, áno, keď toto prežívame, nemusíme žiť strachu. Nemusíme žiť strachu z neustáleho nešťastia a starosti. To, čo bude len zajtra, vie len Boh. Náš dobrý pastier nám zasľubuje, že bude s nami, čokoľvek sa stane v našom živote. Preto mu potrebuješ dôverovať. Potrebuješ mu veriť, že je to všetko v jeho rukách. V jeho rukách. Ovečky ostávali pokojné, keď kráčali aj tým temným údolím, lebo vedeli, že je tu pastier, ktorý sa o nich stará a vedie ich a môžu ho nasledovať kamkoľvek by šiel. Kresťania sú tí, ktorí ostávajú pokojní aj v čase núdze. Nepoznajú paniku, netrepnú od strachu, pretože vedia, že Ježiš je pri nich. Sú od strachu oslobodení, podobne ako Dávid, pokiaľ žijú sila Ducha Svätého. Pán Ježiš takisto nás uisťuje, a čítame to aj v Matúšovi 28. kapitole v 20. verši o tom, že on bude s nami až do konca sveta. Poďme ďalej, čo sa píše v tom 23. žalme 4. verši. Tam je ďalej napísané: Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Iný preklad hovorí. Pastier, ktorý pásol ovce, tak nešiel tam len tak. Bol na to vybavený, patrične vybavený. Mal zvláštny pastierský plášť z ovčej kože, ktorý bol pre ňo ako, keď bolo chladno, keď bolo zlé počasie, mohol sa do ňoho obliecť si ho a chránil ho to od tohto nepriaznivého počasia. Potom mal tu nejaké vrecuško, kde mal potravu, mal takisto prak a nakoniec mal pastierskú palicu alebo takú barlu. A tiež tu bol aj pes, ktorý bol jeho pomocníkom. Tu v Božom slove čítame tvoj prúd a tvoja palica. Sú tu dve veci, prúd a palica. Ide o dva rozličné predmety. Prúd bolo niečo ako taká kratšia palica, prípadne možno nejaký kijak. Bol to nástroj, ktorý pomáhal pastierovi v tom, aby napríklad popohnal ovce, aby sa pripojili k stádu, keď ovce niekde zaostávali. Alebo keď ovca vyskočila a hrozilo jej, že sa niekde zrúti. Vtedy bolo potrebné, aby ju pastier týmto prútom usmernil a zahnal naspäť k stádu. Palica to bola taká dlhá útla tyč, zahnutá na konci, s takým hákom na konci. A bolo to niečo, čo pastier používal pri putovaní, kde sa mohol oprieť o túto palicu. Mohol s touto palicou si pritiahnuť k sebe ovcu, alebo ju viesť správnym smerom. Alebo ju dostal, keď bolo potrebné, keď sa niekde dostala, že z nejakých problémov ju zachránil. Napríklad, keď ovca padla do nejakej rokliny a on ju mohol s touto palicou vyťahnuť. Čiže to boli nástroje, také pomôcky pre pastiera, ktoré používal pri tom, ako pásol svoje stádo. Boli to nástroje, ktoré používal pri počítaní, keď počítal svoje ovečky, keď ich aj niekedy bolo potrebné potrestať za neposlušnosť. Tiež používal ich ako zbrane, keď sa ako obrana proti nebezpečným zverom, aby tak chránil svoje ovečky. Poďme si to tak viacej rozobrať. Čiže jedna z vecí, ktorá tu bola, prúd a palica, sú nástroje na počítanie. Pán Ježiš je dobrý pastier, ktorý sa stará o to, aby ani jedna z ovečiek nechýbala. Počíta každú jednu ovcu jednotlivo, pretože ju pozná. Každá jedna ovečka je pre ňoho dôležitá. Vidíme to aj v podobenstve o stratenej ovci. To nám hovorí to, že sme pre ňoho dôležití. Každý jeden človek je pre ňoho dôležitý, pretože on vylial svoju krv za každého jedného človeka. A on sa neuspokojí s tým, že by strátil čo i len jednu ovečku. Si pre neho dôležitý. On má na tieto ovečky vlastnícke právo. Ježiš počítal teba i mňa svojou palicou a preto mu patríme. Čiže prúd a palica sú nástroje na počítanie. Prúd a palica nám dávajú istotu vedenia.
Pastier, keď kráča, každým krokom kladie túto palicu na cestu. A ovce vlastne počujú ten zvuk, ktorý vydáva tá palica. A vtedy, keď počujú ten zvuk, tak nemusia sa ani pozerať, ale počujú ten zvuk a cítia sa vtedy bezpečne a idú ďalej. Čiže prúd a palica sú nástroje, ktoré nás vedú. Pastierská palica ako Božie slovo je toto vedenie práve máme aj cez Božie slovo, ktoré sa koná cez Božie slovo. Toto vedenie. Ovce potrebujú teda orientáciu, smer. A čo mnohým ľuďom, ktorí žijú bez Boha, chýba. Hej. Je to veľakrát zmetok, nevedia nájsť východisko. Mnohí ľudia v živote nemajú žiadnu orientáciu. Hľadajú niečo pevné, niečo hodnotné. Ale je tu k dispozícii tá Ježišova pastierská palica, jeho slovo. Žalm 119:5 hovorí: Sviecou mojim nohám je tvoje slovo a svetlo mojim chodníkom. Ako som spomínal predtým, Božie slovo je pre nás, pre naše životy občerstvením, osviežením, útechou, pozbudením. A zvlášť vtedy to môže byť pre nás takýmto, keď aj kráčame týmto temným údolím. Dáva nám istotu na našej ceste. No na druhej strane, cez neho môžeme dostať aj také usmernenie, či napomenutie. Počas toho, keď si čítame Božie slovo, počas toho, keď počúvame kázne. Čiže pastierská palica ako Božie slovo. Ďalej prúd a palica, hlavne prúd, je niečo, čo slúži ako nástroj výchovy. Otázka je, môže nás nejaký prúd a palica potešovať? Spomeňme si možno na výchovu, ako sme boli vychovávaní. Možno tá staršia generácia, teraz sa to už trošku zmenilo. Ako sme niekedy možno dostali bitku, keď sme urobili niečo zlé, keď sme boli neposlušní. Ja sám si spomínam na niekoľko momentov, keď som nerobil veci tak, ako som mal urobiť. Židom 12.11 hovorí, pravda, nejaká prísna výchova dokiaľ trvá, nezdá sa radosnou, ale žalostnou. Potom však prináša ovocie pokoja a spravodlivosti tým, ktorých vycvičila. Tu si musíme uvedomiť, tu si musíš uvedomiť, že ide o tvoj duchovný život. Ide o tvoju budúcnosť. Ide o to, aby sme dosiahli ten nebeský cieľ u Boha. Keď dostaneš úder a vrátiš sa k stádu, potom si už ani len nespomenieš na to, že si dostal niečo, nejakú bitku, ale bude sa spolu s ostatnými ovcami radovať, že si na tej správnej ceste. Šiestý verš hovorí so Židom z tejto 12. kapitoly, lebo koho miluje Pán, toho prísne vychováva a šľaha každého, koho prijíma. Tým prúdom niekedy môže byť možno nejaká choroba, úraz, nejaká núdza alebo niečo iné. Nie je to príjemné, ale má to zmysel pre naše životy. Čiže prúd a palica ako nástroj výchovy. Ale prúd a palica boli nástroje, ktoré boli používané, aby stádo bolo ochránené. O Dávidovi sme hovorili a čítame v Božom slove o tom, že ako bojoval s lovmi a medveďmi. Pastier je ten, ktorý na ochranu svojich ovečiek nasadia aj vlastný život, aby ich bránil proti nepriateľovi svojou palicou a prútom. A tu si musíme poukázať aj na duchovných pastírov, ktorým bolo zverené stádo. Je tu výzva v tom, že budeme sa raz zodpovedať pred Bohom, ako sme sa starali o stádo, ktoré nám Boh zveril. Budeme vydávať z toho počet, ako pastieri, ktorým bolo zverené stádo. Je tu nepriateľ, vieme, že je tu nepriateľ diabol, protivník diabol, ktorý hľadá, koho by zožral, ako hovorí Božie slovo. Diabol síce s nami môže zatriasť, vyľakať nás, ale nemôže nás naveky zatratiť, pokiaľ my sa neotvoríme, keď neotvoríme nejaké dvere, kde mu dáme priestor. Pretože všemohúci Pán má prúd a palicu, má moc a má všetku vládu. Musíme tiež takisto počítať aj s tým, že prídu z vody. Matúš 24:24 hovorí, lebo povstanú falošní proroci a budú robiť veľké znamenia a zázraky, aby zviedli, ak možno, aj vyvolených. Je tu slovo ak možno. To znamená, že je nemožné zviesť vyvolených na veky.
1. Jánov hovorí 5.18. Vieme, že ktokoľvek sa narodil z Boha, nehreší, ale chráni ho ten, ktorý sa narodil z Boha, a ten zlý sa ho ani nedotkne. Palica, táto palica je symbolom Božej moci, sily a autority. To vidíme napríklad pri Mojžišovi a Áronovi, ktorí boli pred faraónom a Boh im prikázal, aby hodili na zem tú palicu, ktorá sa premenila na hadov a požrala tých hadov, na hada a požrala tých ostatných hadov egyptských zaklinačov. To ani tak nešlo o tú palicu, tú Áronovú alebo tú Mojžišovú palicu, ale išlo tu o to, že to bola Božia palica, ktorá je symbolom Božej moci a slávy večnosti. A preto pre ovečku je toto upokojujúce a pozbudzujúce, keď vidí to zakročenie pastiera v nebezpečenstvách, s ktorými musíme vo svojich životoch počítať počas toho, ako nasledujeme Krista. Takže to je to, čo som dnes chcel povedať. Dnes nás chcel tak aj pozbudiť, aj pozdvihnúť. A chcem, aby sme aj teraz mali čas ešte, aby sme sa modlili. A sú tu viaceré veci, za ktoré sa môžeme modliť. A modlíme sa ďalej. Sú tu ľudia, ktorí aj teraz majú zdravotné problémy. Modlíme sa za nich. Modlíme sa za ďalších. Modlíme sa ďalej za tých, ktorí potrebujú prácu. Modlíme sa aj ďalej za vládu. To sú také oblasti, za ktoré sa zvykne modlievať. Ale ja sa chcem, aby sme sa za to modlili ďalej. A možno, že máme ešte niečo. A ja verím, že Boh o tom vie a že Boh bude konať a bude odpovedať aj na tieto modlitby. Tak poďme sa teraz, ešte budeme sa modliť. Pane, ďakujeme ti za tvoje slovo. Ďakujeme ti, že ty si našim dobrým pastierom. Ďakujeme ti, Bože, že ty si ten, ktorý nás vedie, Pane. Ty si ten, ktorý nás vedie aj cez tie temné údolie, Pane, ktorý je s nami tam, Pane, keď prechádzame ťažkosťami, keď prechádzame nejakými skúškami, problémami, Pane, vieme, že nejdeme tu sami, ale že ty kráčaš s nami. Že ty si ten, kde môžeme nájsť občerstvenie, Bože. A ja sa modlím aj teraz za každého jedného, ktorý prežíva možno nejaké ťažkosti, aby, Bože, ty si sa ho dotkol. Modlím sa, Bože, aby ty si občerstvil každého jedného človeka, Bože, aj v tejto chvíli. Páne, vieme, že sú tu ľudia, ktorí sú chorí. Vieme, že sú tu ľudia, ktorí majú vírus a bojujú, Pane. A ja sa chcem modliť, Pane, aj teraz, aj za takýchto ľudí, ktorí majú tento COVID, Pane, aby ty si ich uzdravil. Aby ty si sa ich aj teraz v tejto chvíli dotkol, Pane. Lebo ty máš moc, Pane. Ty si ten, ktorý uzdravuješ celého človeka. Ty si ten, ktorý máš moc uzdraviť aj ľudí, aj z tejto nemoci, z tejto choroby, Bože. Modlím sa, zasiahni. Ale modlím sa aj za ďalších, ktorí majú nejaké zdravotné problémy. Modlím sa za tvoj uzdravujúci dotyk, Pane. Ďakujem ti, Bože, že ty si dobrý pastier, Pane, ktorý sa staráš o nás. A možno sú tu nejaké potreby. Možno sú tu nejaké veci, Pane. A my sa modlíme. Ja sa modlím aj za tie potreby, ktoré možno aj teraz si vyslovil v tejto modlitbe so mnou. Pane, modlím sa, aby si naplnil tieto potreby, Bože. Možno niekto hľadá bývanie, možno je to práca, ktorú hľadá. Možno sú to nejaké iné veci, Bože. Ty o tom vieš a ja sa modlím, Bože, aby aj tu si konal. Bože, zasiahni. Zasiahni, Pane. Ďakujeme ti, Bože, že ti môžeme dôverovať, že môžeme k tebe prichádzať a že všetko ti môžeme vložiť do tvojich rúk, Pane. A ty o tom vieš a ty máš riešenie, ty máš odpovede, Bože. Pane, oslav sa aj v týchto veciach. A Pane, znovu sa aj teraz chcem modliť, Bože, za vládu. Chcem sa modliť za vysoko postavených ľudí. Pane, modlíme sa a žehnáme. Žehnáme týmto predstaviteľom, žehnáme ministrom, žehnáme poslancom, žehnáme premiérovi, žehnáme prezidentke. Modlíme sa aj za ďalších vysoko postavených ľudí. A modlíme sa, aby, Bože, ty si im dal múdrosť, dal si im silu, aby si ich viedol, aby robili dobré a správne rozhodnutia, aby aj Slovensko mohlo napredovať, Bože. Modlíme sa, Bože, takisto aj za naše spoločenstva. Modlím sa, Bože, za zbory, za cirkvi, Bože, aj v tejto oblasti. A ďakujem ti, Bože, za každého jedného služobníka, Bože. A modlím sa, Bože, za to, aby aj naše zbory rásli, napredovali. Modlím sa, Bože, aj za ľudí, ktorí možno sa vzdialili, aby sa navrátili k tebe, ktorých láska k tebe ochladla, aby sa znovu navrátili k tejto prvej láske,
prvé láske k Tebe, Bože. Modlím sa za to v mene Pána Ježiša Krista. A ďakujeme Ti, Bože, že my sme Tvoje deti, že môžeme Ti patriť, že môžeme s Tebou kráčať, Bože. Odovzdávame Ti každú jednu túto vec do Tvojich rúk a nech to je na Tvoju slávu, Pane. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. V náručí si tulíš nás, príval slz, to lásko tíšiš nás, Otcko, Otca, Búka blíži k nám, s Tebou stále stúpam k výšinám. Nemusím sa báť, veď vieru mám, s Tebou chcem stáť, môj Boh a Pán. Otcko, Otca, Búka blíži k nám,